I'm okay on my own. We have a few drinks. But no, I can't learn how to dance. If I had to dance with a lot of people and do the same things, I'd do like the opposite thing. I think I'm dyspraxic, it's called, yeah. Ak mám byť úprimná, tak som strašná tanečníčka, ešte keď tancujem sama po pár drinkoch, tak to ujde. Neviem sa naučiť tancovať, pokiaľ je okolo mňa veľa ľudí, ktorí v nejakom rytme tancujú, tak ja idem vždy opačne, že myslím, že možno mám nejakú chorobu, že sa neviem naučiť tancovať. Very occasionally, but no, I'm gonna wear not a man's. Áno, pripravila som si špeciálne oblečenie, nebudem mať oblečené šaty. Nie som veľmi žena, ktorá sa rada oblieka do šiat, možno občas príležitosne, budem mať na sebe kosty. Some for summer and things like that, but not very glamorous dresses. Mám samozrejme nejaké šaty, ale nie sú veľmi pompézne. Because I wear jeans, I just wear jeans a lot. I feel very comfortable in jeans. I don't know. I like jeans. Ja jednoducho jeany rýchle nosím veľa, príjemne sa v nich cítim. Neviem presne prečo, ale jednoducho sa mi páči. And also, I didn't, because it was the first time that I've done this event, I didn't actually know how glamorous it really was. So, it's top glamorous, isn't it? I made a mistake. Musím sa ospravedlniť, že vtedy som robila chybu, ja som išla prvýkrát na takú udalosť a nevedela som, že to bude až také presídne.